Takže postavíme si dneska kocku úplne pomaličky, dobre? Aby to pochopili úplne všetci. Takže začnem bielým krížom, hej? Spravím si kríž, ale zároveň mi musí sedieť zelená so susediacím stredom, hej? Takže s týmto. Takže to spravíme takto. Takže zelenú máme so susediacím stredom, hej? Musí nám sedieť farba. Mám tu modrú. Tak si to spravím takto. Vrátim a už mám zelenú a už mám modrú. Ďalej tu máme oranžovú. Tu mám tu. Takže vymením ju s týmto, hej. Dám si ju dole, na bok. Vsuniem ju tam. A je tam. Posledná je červená. Červený stred je tu, takže vymeníme si túto hranu. Dám si ju pod ňu. Otočím o dva. Mám hotový kríž. A sedia mi farby so stredami susediacej hrán. Keď mám kríž hotový, otočím si ho na spodok. Už sa o ňu nebudem starať, hej. Idem si spraviť, keď ti bude niekde chýbať biela, tak si odlepíš tuto a budeš mať tak bielu. Idem si spraviť rohy. 4 rohy, dobre? Takže mám tu oranžovo, modrú, bielu. Takže oranžová, modrá, biela. Tento roh bude tu. Takže dám si ho na bok. Zdvihnem stranu, kam idem vložiť roh. Vložím ho tam. A je tam, áno? Oranžová, modrá, biela. Ďalší roh máme tu. My sa musíme postarať, aby bol v 3. rade. Vložím si ho tam úplne jednoducho. Tak. A je v 3. rade, hej. Je to zelená, oranžová, biela. Takže to bude tento roh. Oranžová, zelená, biela. Roh si posunieme nad neho, kam patrí. Dám ho na bok, zdvihnem ho, vložím tam roh a je tam. Takže zelená, oranžová, biela. Farby mi sedia, hej. Tretí roh mám červeno, zeleno, biely. Mám ho v 3. rade, takže už sa nemusíme o ňo starať. Nájdeme si červeno-zelený stred, ten je tu. Červená, zelená, biela, takže ten roh pôjde sem. Vložím si ho nad neho a vymením si ho, áno. Otočím ho, zdvihnem ho, vložím tam roh a dám ho dole. Takže posledný roh máme tu. Je v 3. rade. Takže o to sa nemusíme starať. Teraz je to modro, červeno, biely. Takže ten roh pôjde určite sem. K modrému, červenému a bielemu stredu. Vložím si ho nad neho. Ten roh patrí sem. Dám ho na bok. Zdvihnem pravú stranu, kam patrí roh. Vložím tam roh. A vložím naspäť. Tým pádom máme prvý rad hotový. Ideme si spraviť druhý rad.
Takže zistíme si, ktoré farby nepatria do tretieho radu, ale isto patria do druhého. Je to úplne primitívne, není na nich žltá farba. Takže tu máme červeno-modrú, Spojím si červenú s červenou, s červeným stredom a budem meniť tento roh. Modro-červený, áno? Modrá, červená. Dám si ju, na vrchu je modrá, po ľavej ruke mám modrú. Dám si ju preč od modrej, zdvihnem modrú, otočím k modrej a modrú dám dole. Teraz musíme tento roh vrátiť. A to sme sa učili, keď sme robili prvý rad. Takže dám si ho na bok, zdvihnem ho, vložím ho tam a mám hranu spravenú modro-červenú. Môžem si spraviť hranu oranžovo-zelenú. Mám tu oranžovú-zelenú, Oranžovú si spojím so stredom, zelená je na vrchu. Zelenú mám naľavo, takže idem preč od zelenej, zelenú dvihnem, k zelenej, zelenú dám dole. A znovu ten prvý algoritmus, ako keď sme si robili rohy, dám ho doľava hore, doprava, dole. Máme spravený druhý roh. Teraz tu vlastne mám oranžovo modrý, to je tento roh, oranžová modrá. Takže oranžovú si dám na oranžový stred, modrú mám teraz po pravej strane. Dám si ju preč od modrej, modrú dvihnem. K modrej, modrú dám dole. A znovu algoritmus, keď sme robili prvý rad, dám si ju na bok, zdvihnem, vložím roh, dám naspäť a máme spravený ďalší roh. No a teraz potrebujeme spraviť tento roh. Vidím, že tu nemáme žiaden, Takže je úplne jedno. Vymením si tento roh s týmto. Dobre? Takže idem meniť tento roh. Dám si od červenej, červenú hore, k červenej, červenú dole. A znovu algoritmus, keď sme robili prvý rad. Nabok, vytiahnem, vložím, dám dole. Tým pádom sme si dostali hranu zeleno-červenú, tam kam ju potrebujeme. A spravím to isté ešte raz. Zelenú som si dal k zelenej, červenú mám na vrchu. Takže dám si od červenej, červenú hore, k červenej, červenú dole a algoritmus s prvým radom. Dám si ju na bok, zdvihnem, vložím roh, dám naspäť. Tým pádom máme hotové prvé dva rady. Takže teraz postupujeme tak, že nájdeme si farby, ktoré nám sedia, aby nám boli. Mám tu oranžovú, modrú, žltú. Modrý stred mám, oranžový stred mám, žltý stred mám. Túto máme v poriadku. Zelená, žltá, oranžová, táto není v poriadku. Zelená, červená, žltá, tá je v poriadku a táto není v poriadku. Takže nasleduje tak, že my si musíme dať dohromady dve hrany. Spravíme to následovne. Dole, preč od nej, dole, preč od nej, hore, preč od nej, hore, preč od nej.
Tým pádom by sme mali mať teraz hrany dve hotové a vedľa seba. Takže tu máme oranžovú, modrú, žltú. To mi sedí, hej. Tu máme žltú, červenú, modrú. Aj to mi sedí. Žltá, červená, modrá. Tu mám zelenú, oranžovú, žltú. Tá mi nesedí. A tu mám zelenú, červenú, žltú. Ani tá mi nesedí. Takže dva stredy, ktoré mi sedia, si chytím do ľavej ruky. Tieto kocky mi sedia farebne, hej? So stredami. Takže dám si dole, preč od nej. Dole, preč od nej. Hore, preč od nej. Hore, preč od nej. A teraz by mi mali sedieť všetky farby. Takže červená, zelená, žltá. Hej? Zelená, červená, žltá. Táto mi sedí aj otočená je pekne, správne. Modrá, oranžová, žltá, výborne. Modrá, červená, výborne. Takže teraz si otočíme, máme tu dve hrany, ktoré treba otočiť aj žltej farby. Takže teraz sa nám kocka úplne rozhádže, takže netreba panikariť, treba mať jednu farbu stále pred sebou. Začneme si skladať zelenou. Takže dám ju dole, doľava, hore, doprava, dole, doľava, hore, doprava. Roh máme otočený, hej? Žltá je smerom hore. Ideme na ďalší roh, ten je v poriadku. A ideme zase na ďalší roh, posunieme si ho. A predtým sme mali žltú tu, na tejto strane. A začínali sme dole, hej? Teraz máme žltú z boku, tak začíname spodným. Doľava, dole, doprava, hore, doľava, dole, doprava, hore. Otočíme si ju a máme všetky rohy otočené. No a teraz si vlastne dokončíme celú kocku. A bude hotová vlastne. Máme žltú, modrú, bielu. Bielu máme stále na spodu, hej. Tu neriešime. Farbu, ktorú máme hotovú, si dáme od seba čo najďalej. Takže dáme ju, aby ju smerovala od seba. A tu máme treba vymeniť, tu nám je treba vymeniť a tu. Takže dám si strednú hore, otočím o 2, strednú dole, otočím o 1. Strednú hore, otočím o 2, dole, otočím o 1. Hore, otočím o 2, dole a máme kocku hotovú.